Vyzerá to ako výzva? Možno. Ale možno je to tvoj nový domov rovno na terase. Tento byt má 67 m², 6 metrovú lóžiu a je úplne prázdny. Nie je hotový, ale práve to robí z neho dokonalý začiatok. Kuchyňa čaká na upgrade. Obývačka snov môže byť tu. Dve izby plné slnka čakajú na svoj príbeh. Kúpeľňa v modernom a čistom dizajne. A 6-metrová lóžia? Áno, sem patrí rána káva. Tento trojizbový pražák má všetko. Svetlo, priestor a hlavne tvoju budúcnosť. Tak ak chceš tvoriť a nielen bývať, tak sa mi ozvi.